ten krok z 29 sveta, dámy a páni, to je top úroveň. Choďte do Mexika, choďte do Ruska, hoci kam, Dekiš by tam mal patriť medzi najlepších na svete. Dekišovi tam nalievajú zadarmo. A Dekiš má zatiaľ pohodu. Keď sa aj podrž do výrazu obidvoch borcov, tak vidíš, ako sa Dekiš zatiaľ stále drží koncentrovane v tom istom móde ako na začiatku. Naopak YGC hľadá ten recept a spôsob, ako sa cez to dostať. Ale ako sme videli aj v zápase Bandio Čemeza pri tom prvom stretnutí, že box nie je futbal. Vo futbale, keď prehrávaš 0-3, nemôžeš to otočiť jedným gólom, ale tu môžeš. Ale teraz znova YGC tancuje. Je v problémoch. Spodok. Dekiš ide veľmi tvrdo za svojím cieľom. Už sme v treťom kole. Keď sa ľudia báli, že to bude veľa tých 8 kôl, tak ja som v treťom a stále mám pocit, že sme v prvom. Áno. Úplne nás to nasycuje a ďalšia prehra od Dekiša. Dekiš to preberá. Zatiaľ v tomto zápase už v treťom kole to smrdí ukončení. Minúta 45 do konca tohto kola. YGC už bol raz počítaný. Neuveriteľné, Dekiš miestami naozaj pôsobí, ako by bol v prvom kole. Na ňom sa teda až tak ten proces toho zápasu nepodpisuje. Až tak viditeľne. Krásne. Opäť. No, toto je koniec stále. Vyzerá to tak. Toto je koniec zápasu. Ešte rozhodca sa snaží mu dať šancu, tak teraz dostal YGC ďalšiu príležitosť, ale Dekiš má veľa času, ešte minútu. A to Dekiš pôjde jasne po ukončení. Ak nedýchate tak ako ja, tak iba som chcel povedať, že nie ste v tom sami. YGC stále drží, stále je na nohách. Potrebuje toto kolo prežiť. 45 sekúnd do konca tretieho kola. Ale toto musí, Gypsy to musí skrátiť. Oni si ešte tam vymenili aj slovnú bitku trošku. Konec. Bez zasného neba a dvojí tam aj pokus Oučerák. Je tam konec. Priateľ Lukáš Dekiš stojí na páskach v ringu a užíva si víťazstvo, ktoré mu zaslúžene patrí.